Poprosil ma môj známy priateľ, aby som trochu analyzoval, psychoanalyzoval výsledky počínania si mladých adolescentov práve rozvíjajúcom sa nebezpečnom období v dnešnej nebezpečnej dobe plnej nástrah a rôznych udalostí. Takže po zhliadnutí tohto videa môžeme jednoznačne konštatovať neprimeraný vývoj týchto adolescentov, ktorí sa zvláštnym spôsobom pripravujú na spôsob životodárnych energií, ktoré im ponúkajú dnešné masmediálne svety. Jednoznačne nebezpečný vplyv rôznych mediálnych a iných svetov na dospievajúcu mládež je v tomto svete neohraničene, neskutočne nebezpečný. Sme sami svedkami toho, ako mladí rozvíjajúci sa vklzávajú do akýchsi priepastí beznádeje, nevidenia budúcnosti alebo lepších zajtrajškov. O tom, že je to veľmi nebezpečné, svedčí aj fakt seba poškodzovania sa mladých ľudí. Či už chceme alebo nechceme, musíme tento fakt rešpektovať. Avšak po zhliadnutí tohto videa som nevydane rozčarovaný, dokonca rozhorčený, kam vývoj pedagógov a vôbec celej spoločnosti vedie. Dalo by sa tu polemizovať, či budúcnosť bude len o tom, ako sa mladí dožubávajú alebo rozbiehajú, alebo je to aj trošku o tom, či ich svetlá budúcnosť bude v podaní týchto pseudo akýchsi trikov a hrdinskosti, ktoré zavádzajú nielen nás všetkých životaschopných občanov, ale aj týchto nezmyselných produktov. Neviem. Dúfajme a nechajme sa prekvapiť. Ďakujem, dovidenia. Nebezpečný vplyv komunity miestnych sídlisiek bez samozrejme nevyhnutnosti pedagogického vývoja na dnešných sídliskách môžeme pozorovať aj v týchto rôznych prípadoch, kedy sa mladí ľudia samozrejme bez akéhokoľvek dozoru dopúšťajú až trestnej činnosti, nehovoriac o nedoziernych následkoch, ktoré môžu mať nielen na ich fyzické, ale hlavne psychické zdravie. O tom, že tieto predvedené situácie akomsi blogu a videokomplexe nás skôr nabadajú uvažovať v nebezpečnosti, krajnosti konania jednotlivých mladých ľudí. Naozaj, polemika v tomto prípade už nemá čo hľadať. Skôr má nastúpiť akási činnosť, ktorá túto činnosť vyvracia. Ale dalo by sa ešte k tomu dodať aj to, že je to chyba psychológov, parapsychológov, lekárov a statikov a hygienikov. Nie. Myslím si, ako by svetlá zajtrajšia budúcnosť v kontexte rozvíjania sa mladého tela a ducha pokračovala v úplne inom rozmere. Treba tam vniesť trošku toho duchovna, ale trošku aj takej tej životnej bázne, ktorá nás, starších, generačne zaslúžilejších, vyslúžilejších doktorov, parapsychologov a psychoanalytikov zastihla v kyberpriestore. Detiska, ktoré dneska môžu trošku sledovať rôzne seriály typu Deep Space Nine alebo akéhokoľvek druhu Star Trekov, sú oveľa výstižnejšie a progresívnejšie na celkový vývoj a chápanie spoločnosti. Takže ja by som tu naozaj sa na záver nezaviazal akousi dogmou neskutočnosti nevidenia bližšej perspektívy videnia mladého človeka v rozvoji na nebezpečnom sídlisku, ale skôr propagoval jeho kontinuálny rozvoj v akejkoľvek forme a báze súdržnosti mladého človeka. Takže, vážení, ja vidím všetko oveľa optimistickejšie ako títo mladí muži. Ja by som im poprial všetko dobré, veľa zdravia a hlavne veľa príspevkov do zdravotných poisťovní, alebo aspoň do jednej zdravotnej poisťovni.